Ahojte, toto je videonávod o druhom základnom vzore šípky. Pletú sa vlastne ako prúžky, až na to, že začnete aj sprava, aj zľava a vlastne tie nite v strede spojíte. Z každej farby si strihajte po 2 nite. Ja tu mám 4 farby, čiže dokopy to je 8 nití. Farby si rozložte za radom v poradí, v akom ich chcete mať, a musíte ich rozložiť rovnako sprava aj zľava. Takže, ako tu mám ja, zľava modrá, zelená, oranžová a fialová, a vlastne sprava idú tiež v tom istom poradí. Takže začneme zľava. Robíme normálne uzlíky. A sprava. Sprava je to vlastne takisto, len proste naopak, ako keď ide zľava. Takže ako normálne Dčko a takisto vlastne taký si postup. Tak. Teraz, keď máme aj sprava, aj zľava, nite v strede spojíme tak, že vlastne môžete urobiť uzlík. Či sprava, či zľava, to je úplne jedno. Ja robím teraz sprava a máte vlastne stredný. Je vlastne úplne jedno, z ktorej strany ich spojíte. Tak ako vám to príde dobre, tak spojíte. A takto vlastne stále pokračujete ďalej. Ďakujem vám za zhliadnutie a pre prípadné otázky mi píšte. Dobre. Čaute.